Pamätáš si na prvé stretnutie so Samem? Pamätám si, myslím si, že na ňoho veľmi dobre, pretože sme sa mali zoznámiť vlastne na víkendovke, ktorá bola vo Vsišti. Ja som vlastne ešte predtým, ako sme išli na víkendovku, tak som prišiel proaktívne vlastne do CDR-ka. So Samkom som sa zoznámil a som sa s ním aj dohodol, že nepríde to miesto víkendovky sám, ale že ráno pre ňo prídem. Takže vlastne už sme tam išli akoby začínajúca dvojica. Viem, že keď sme začali, tak vlastne bol v predposlednom a potom poslednom ročníku na základnej škole. Takže základ bol viac menej skončiť úspešne základku, dostať sa na strednú školu. No postupne sa to akoby nejakým spôsobom menilo. Vlastne aj, nechcem povedať, že integráciou, ale skôr zoznámením sa s mojou časťou rodiny, s mojou partnerkou, manželkou, dieťaťom. Takže ono to bolo, vravím, aj asi prirodzený vývoj Samka. To znamená, počas strednej školy nejaká prax, potom neskôr po strednej škole práca, hľadanie si ubytovania a tak ďalej. No a v nejakom momente, tak jak sme možno zo začiatku mali pomerne intenzívny kontakt, tak to sa postupne vlastne tie intervaly stretávok zredukovávali. Dneska sú na nejakej báze vlastne nejakých kamarátskych stretnutí, keď si dáme vedieť a podobne.